A toto sú krásne psíky. Pozrite sa, ako ich trasie. Havkovia moji. Krásni, zlatučky. Ako sa trasú. Chudierky, mamu máte kde? Mama! Mama! Jaké krásne psíky, bože. Normálne. Mi je ľúto, že tu za plotom musia na mňa takto drmieť. Havkovia. Krásne moje zlaté. Tento čierny je taký peknúčky, ten oranžový. Nejako skočil na ňu. No je nádhera do kokos. Takéto rozkošné zvieratka som tu chcel. Takže ľudia, ideme dneska, vidíte tam kamarátom dvoch sekera musí byť. Ideme ľudia, dneska ideme opekať špekačky, slaninu a mandarinky. Takže vidíme sa neskôr, taký vôčik iba. Čaute. Mám nožík v ruke, volá sa to, že Wusthof a 200 Year of Knives, Germany Solingen, takýto. A momentálne sa nachádzame na Altanku, tam je Kubo Bear, ja som Green Bear a to je Maroš Bear. A ukážeme vám teraz ľudia, ako sa kraja táto krásna slanina, prerastená ako moje vajcia. Ráno o 4:00, keď si honím. A tu sú krásne špekovny. Dodia, daj viac. Dávaj toto, špekovny. Ideme točiť, pozrite sa. Ja vám to ukážem. Hezký. Jeden špekovn. No, proste nevyšlo. Takže špekovny, ne? Dáme tu takto. A črievko musí byť. Črievko. Green Bear už točí. Green Bear už točí teraz videjko, ako pripraví na chalovačku. To je fajn, na tomto môžeme, to si môžem na hrdelník z toho spraviť. Na hrdelník. Môže byť, ne chlapci? Legendári, to odložím do Warrior. padu. I am a warrior, art warrior, true-born pagan, yeah. I am a warrior, dreadlock soldier fighting for the earth. Yummy, yummy! Ľudia, chleb z kobiet nota, chleb ver. Nakrájaný. Krásny, to nám bude veľa, to ešte máme, zoberiem domov. A teraz ľudia, pivka musia byť, radleriky, zlatý hažant a ideme na to ľudia. Skúšim, ako to vyzerá. Dobrá, môže byť. A ideme krájať, sadnem si k tomu, aby som mal kľud. Ideme na to. Takže ideme takto to krájať. Bude asi tak 5 kúskov, ja zožeriem 3 a Maroš 2, lebo ja som solaniniar. Stačí takáto hruba? No, tenču. Takto, nech sa to napichne. Hej, Aby sa to mohlo napichnúť. môže byť. Takto. Ideme na to ľudia. Pozrite sa na ten kvalitný nožík. To je proste fiskár. Fajne ide. To je brat fiskára. Nejaký štorhel. Jeba, to je riadna slanina, ty kokos. To je, ešte pozri sa, chopy, pozri, odfoď. Chopy ľudia, vidíte ten chopy z prasaťa, ešte nespálené. To je jeba, tak spálime. Dokončíme. Kubo Bear išiel po drevo, lebo on je lesňak. Má rád lesňak. Tieto hory prešiel krížom krážom. Tieto hory má na spamäť, on vie proste také skratky, že proste ako Svitko pozná nám také skratky. Tak, pozná tu skratky. On už diviakov videl toľko, že ten diviak bol z neho piči, keď ho zbadal. A posledný kúštek, narážeme takto. Ľudia, to bude ťažké. Dáme sa, lebo si porezím ruku. A to si domov ešte zoberá si To to. si zoberiem domov, máme, ukážem, čo som kúpil. Jebu, majster. A nie ľudia, toto bude Kubovi. Ľudia, aby som nebol kokot. Čo? Tam búcha. Strom ide zjebať. Strom ide zjebať, Kubo. Ľudia, pozrite sa na tú slaninku. To je úplne, toto dám Kubovi, toto mu odrežem. Tu na krajanu by si mal dať do Toto záberu. mu odrežem, nie, toto zjem. Ale ticho ľudia, aby Kubo nevedel, že som mu zožral kúsok trošku. Takže dáme si hneď ledvík. Takto, legendári. To je lepšie ako doma jesť. Ľudia, určite v prírode sa vždycky lepšie najete ako doma. S partou kamarátov. Milujem toto kolbásy. Tu to daj do záberu. A to je fajn. Kto by si dal? Kto by si dal ľudia jedna do chatu? To je taká rozcvička iba. Skúšam kvalitu, surovú. A to bude už ako mastiť, no maj oheň, bude plamenie, budú také 3-metrové z toho oleja. Po ešte špekačku by si mohol nakrájať a potom asi dáme už opekanie záberík.
Počkaj, to verím. To je fajn, ako... To je lepšie ako na zabíjačke. Ľudia, domáci cesnak, pozrite sa na to je odroda harambucha, ktorá ti, keď si ujetneš o hlavu, tak si, preto harambucha, lebo bucha. Riadne. Ľudia, teraz stačilo, teraz ideme trošku stopnúť, lebo nemám baterky veľa. Chceme natočiť ešte trošku iné videjka. Ako oheň budeme presne zakladať, ako budeme opekať. Nabral som vodu, prameňa. Tak ľudia, zatiaľ sa vidíme za pár minút, keď budeme mať drevo a tak ďalej. Takže ďakujem za tento krásny prípravný vlog, ako príprava na opekanie. Hej. A vidíme sa neskôr, chlapi, stay tuned, be ready, be focused and stay strong. Čau. 5. Momentálne zakladáme oheň s Kubomajstrom Grillmeister a Maroš Majster, takzvaný Indián. pomocník majster a ja som hlavný kameraman teraz. Maroš, ideš to teraz točiť. Prehral som. Sáňo, ty si rád hviezda, však? Prehral som. No ale tak mám rád točiť YouTube. Aj hovna. A takže ideme na to, toto treba dať. Roztrhaj to. Rozdám to. Takto. No ja to. Takto mám. Co to máme? Dáme tu. Tak, pomedzi, aby sa začali chytať tie. Drievka. To sú špeciálne toto prípravky na kúrenie. To je lepšie ako steroidy pre drevo. Volá sa to dýha. Volá sa to dýha a preto sa to volá dýha, lebo asi to, Lebo to ego zdvíha. hej, ego zdvíha a kokot sa ti z toho Tie zdvíha. veľmi, z toho tepla sa ti vieš, lebo pri ohni sa hovorí, že sa najlepšie trtkanie, indiáni to milujú, v iglu alebo v stane. Iglu. Indiáni sú tiež iglu, veď to sú domorodci. Moskyti. Ľudia, teraz vám ukážem niečo. Hejo, hejo, hejo. Skáčeme cez ohni, skáčeme cez ohni, la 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 la. A ti vajcia uhoria. Nehovoria, ja nemám chrpaté. Depilácia Sa ohňom. poistil, hej? Zohriem si vajca, lebo mi je zima, ľudia. Je mi zima, musím sa zohrieť trošku. Je kľud. Zima je, už ako ja som skoro prechladol dneska. No už nie, A už je dobre. vajcia? Ne, lebo vieš, keď prechladneš na vajce, to je najhoršie. Nemôžeš si honiť poriadne, nemôžeš nič, proste máš kríže v prdeli. Proste nachladnutý a... Jo, to je príjemné. Jo. Ideme zobrať hneď ten slaninu. A dievčatá idú. Dievčatá. Dievčatá v starte. Maroš, No, poď sem, hýbaj. poď sem. Nie už potom ideme páliť. Chlebík, To až potom zoberiem. ideme páliť. Poď opiec. Ja si musím takto. Ja si dám 2 chlebíky. Ja budeš si kvapkať? Budem si kvapkať. OK. Pardon, ľudia, kúkajte. To je majster, Jägermeister. Nech sa páči, signore. Ona sa bude pekne o seba, tie slaniny sa budú o seba trieť, vieš? Ako Ale lesbická. je najmoja. Devčatá si olizajú prdel. Ja. No, príklad, riadne. Môžem opekať? Si nie ešte. Ale by som trošku jasný. Už môžeš. Ten základ. Tu si takto pekne ja. Čekaj na kríže. Dúfam, že toto sa No už vyhrie. za chvíľku ideme na to, ľudia. Už takýto ohnitý základ. Budeš točiť, hej? Ja budem držať, ty budeš točiť. No toč, ja držím. Čo? A čo som do piči? Tak ja mám opekať? Toč. Ja držím. Toč. To je základ, no toč. Čo? No No a toč. prečo by som to? Nechajme, tak to Ja budem zase točiť idem. sám. Ja srandujem. Dobre, ja budem držať chlebíky. No na čo chlebíky? Šanko, ty si mal opekať, čo to? Šanko, Mám je na ruky, tie držú. Šanko, tak robíme opekanie pre teba a dúfam, že celá YouTube scéna vie, Ale veď sranda musím. že Šaňo nevie opekať. Ale viem opekať. No tak sa ukáž, Nevie ukáž opekať sa. ani- Mám je na ruky. Tak sa ukáž. Tvára sa, lebo Rukavice nevie na opekať. rukách. Rukavice sú legendy, chlapci, toto už videl aj Mandžukiča.
Ale Mandžukič to nevidel. To je iný frajer, Mandžukič, neviem, ti dal kopačku, je, tak ležíš 2 dní v nemocnici na áre. Na áre, tyko. Opekaj do piči a chlopík na ruke zvalí. On si radšej ruku opečie, A že? to nemá, to není z prudky, to je len plamenia. Dobre, drž si to, ja si Hej, musím Šaňo, tiež drž. nachystať. To nachystane ty. Slaninky budú top, sadnem na kláčik. Trošku opeč a Šanko, vypneme, to máš aj idem na aj ja sedenie, som opekať. ti urobil. A nezabúdaj. Moje nohy. Ja! A som starý Klátik vychytal. Chlapci, moc to nepečie ešte. To bude dohoriť. Točíme, naberáme silu, točíme. A taký random vtipík? Ľudia, Warrior, čiapka, Hockey Warrior. I'm a warrior, dreadlock soldier fighting for the earth. Ňuma. Ľudia, dali sme si Radler pivku a hneď nám je lepšie. Ale ako šlinky mi padajú. Slinky ti padajú mne, no aj mne. Mhm. Dobre. I am warrior. I'm a warrior. Mi je teplo na vajcia, fajne. To som potreboval. Fúka na mňa presne. Nohník ide ku mne pod vajčka. Jo, to som potreboval. Starý pyroman. To milujem opekať slaninu. A už keď ju budeme jesť a s horčicou, fajnou, klasikou, z jednoty, jo, teplúčko. Jo, to som potreboval. Toto som potreboval, chlapci. Dobrý deň! Dobrý deň. Prajem šťastnú cestu! Malou medveďou! Jeho zajacovte chytili. Líšku opekáme! Dobre, poďte na vchod. A potom vám spravíme kožuch, pani. Ale za 5 €. To je dobrá cena. A chytám my škvári sami. Oj, To už je prudký oheň. Masakrálne. vyššie trošku daj, no. Tak to vyššie. Kupko dobre založil. Kupko, klasika. Poď z pekačky zobrať aj ty, Maroš. Hej, už vypnem. Stačí, jo, vypneme Dáme, teraz. keď budeme Vypneme jesť. YouTube a keď budeme jesť, spravíme ďalšie videjko. Vôdzik. Mi horí. Poď bližšie. Ja len tak dáke Zooming in. To sú fajné slaninky, chlapci, takéto klasické. Čo, špekačku si spravil? No a špekačka je takáto. To je záber na špekačku. Teď si odrežem. My mu ujebem trošku. Kúsok. A dá ukáž záber, ako sa papá. Dá si takto pekne. A už nie šabika. Nie sa porežeš. A neboj sa jebek, nie? Som sa neospí. Ako Kuba. Nie, ja nechcem byť. Ja nie som legenda. Kubo Ber nechce byť, ale ja teraz vám ukážem, aká taková kraja slaninka. Hej. Najprv spravíte to, že odrežete košku. Je základ odrežať košku. Košku dáme líškám potom neskôr. Pred košku? A pred košku. A teraz musíte takto klasicky na takéto maličké kusky. A to je úplne prepečené fajn. Najčistejší stôl. A teraz ľudia, pozrite. Náš vlastný cesnak z domácej záhrady. Našej domácej záhrady, proste. Musím to najprv odjebať. Kúkajte, to je aký samec. Normálne to je mega šup. A pozrite sa, ja to odrežem. Čo, sa nemôžem najesť? Boha. Do piči, kúr. Najem sa. Opekaj, nenajeď sa. Počkajte, rukavice musím dať. Novodobý otrok. No pozrite sa na ten kus. Takto vyzerá náš cesnak v jednom kuse. Takýto veľký, obrovský. Pozrite sa na aký obrovský. To je náš cesnak z domu. To je proste vypestovaný v našej krásnej ilovitej pôde. Iliovitej? Iliovitej. Ilievovitej. Ilievovitej a krásnej... Majko, nezabudni dať záber na to, čo piješ, Šaňo. Pičovinu Radler. Ale boha, Čo pije Majko? Majko, ktorý je vraj legenda slovenskej hiphopovej scény. Čiže pije Radler. Pozrite sa ľudia. Radler. Papať. Hipov na Slovensku už zomrel. A toto proste pijem ja. No, alkoholik, pojebaný. Zlatý sravžant. A nie, on je Tak to asi nie. Ešte, že to kráš na stole, kurva, ale tu máš servítku, je to daj na ale to ňu. jebať. Servítka je na to, aby si ruky svoje na to, tak, Nie, to je, boha, ty si to je jebaný amatér, stôl. boha. A máte, do piči, Bear Grylls. Ja nevieš, čo je stvohačejstvo. Prvý na servítku to idem krát jebeť, to pokrájam servítku, veď rozmýšľaj. No a čo? Mám to je na piču. Čo je? Páli? Nie, boha, chlop. A, no, to je topka.
Poslaním to je čopka. Ja ťa... Prečo ja toto robím? Čop. No ja. No ja proste, ja nemôžem, ja som taký žerem, tak ako... Ja som hladný. Ja som od včera ráno po obede nejedol. Nejebávaj. Ojebáva. Ja si namačím chlebík. Rovno si namačím chlebík. Len takto sa papa pije ľudia. Žiadna servítka, pičoviny. Proste rukavice hardcore, za Eurosgateu a ideš. Klasika. Papame s brinšom. Dobrú chudu, ja viem, že ja robím chuťky. Prepáč, že zašušujem. Ale proste ja som tak zdravý. Ten cesnak je kvalitný ako kvalitné gumicové nohy. Čo som zajebal? Ryb, ošťep, Okej, finit. Jan železný. Šanko, finito, idem jesť. Daj finito. Ale prečo, na čo je to ešte? Na